Kamoši, vidíme sa? Počujeme sa? Dobre. Ak ešte nemáš vybratý oblek na štátnice alebo stužkovú, tak tuto v Justin Pauken som vybavil, že 100 € zľavu na kompletný outfit, takže poďte sa so mnou pozrieť, že ako by to mohlo vyzerať. Tak začneme s týmto fresh pohodlným bežovým oblekom. V spojení s teniskami je to naozaj super kombinácia, môžeš to kombinovať s bielou, modrou a dokonca aj s čiernou košeľou. Vybere len na tebe. Potom tu máme túto klasiku, týmto nemôžeš nič pokaziť, môžeš si to obliecť s vestou, bez vesty alebo možno aj takto. Nakoniec tu máme tento skvost, ak chceš zaujať a cítiť sa sebavedomo, následne ho použiť možno na svoju svadbu alebo iné príležitosti, tak tento kúsok je naozaj pre teba. Kamaráti, ak sa vám obleky páčili a chceli by ste ušetriť 100, tak určite prídete ku nám na predajňu do Bratislavy alebo do Žiliny a niečo si vyberiete.